futbal. Nie, ja mám opretú tuto ešte moje koleno, takže nie, ale musím, pretože mi svieti tu slnko. Tak dúfam, že vás to moc neobťažuje. Áno, mám také milky nechty. Ja vždy dávam takú tú klasiku. Ja buď dávam francúzske milky, alebo také tie perlové. Ja sa to striedam stále. Nie, on je Slovák, len tu proste žije a hraje futbal. Krásne sa ďakujem. Ruda, thank you so much. Ahoj, som v Španielsku momentálne. Slovakia, yes, I'm from Slovakia. Ďakujem ti krásne. Wow, ja už ani na mobil nevidím ľudia, mi tu svieti tak slnko, že ani už na mobil nevidím. Kľudne sa pýtajte, you can ask me some questions. Si krásna, ďakujem krásne. Ďakujem krásne. Kde si? Som možná v Španielsku. You like Russian girls. Top skincare products. I don't have my favorite skincare product, so... Ďakujem krásne. I live in Slovakia, but right now I'm in Spain. Ďakujem krásne. Dobre, ty ideš tak rýchlo do ryti, že... Fú, nechápem takýchto retardovaných ľudí niektorých. Cute dog, thank you. Čo robíš v Španielsku? Mám tu priateľa. From where are you? I'm from Slovakia. Are you model? Yes. Hello, ahojte. Ďakujem krásne za ružičky, ďakujem. Hello. Miss Universe, thank you. Ako sa dnes máš? Mám sa veľmi dobre, ďakujem za opýtanie. A ďakujem za ružičku. Až o týždeň na Slovensko. Ahoj Lip Combo, mám všetko Kiko Milano. Mám Kiko Milano Lip Liner aj Kiko Milano Lesk. Nie ti presne povedať Lip Liner, pretože ten si nepamätám, ale Lesk je 31 odtieň. Si na dovolenke. Ako ja to beriem ako dovolenku, takže tomu povedať, že áno. On žije v Španielsku, ale je Slovák. Is das Deutsch? Nein. Das ist Slovakisch. OK, videla som nemčinu ľudia. Ja tu normálne striedam všetko. Španielčina, nemčina, angličtina, OK. Isto som to povedala zle, ale nevadí, snaha sa cení. Ahojte všetci, čo tu ste. Kľudne sa ešte pýtať nejaké otázky. Volám sa Katarína. Už mi tak asi doprala pračka, OK. Hello. 18. I'm fine, thank you. Máš dieťa? Mám 18 rokov. Študujem. Nie. Hi, how are you? Hi, I'm fine, thank you. A ešte stále som na strednej škole gymnáziu a tento rok maturujem. That beautiful eyes, thank you. Áno, mám. Tofi, poď sem. Is Vanessa Horakova from your country? Yes, she is. Už sa učíš na maturitu? Proste nemáme sa o maturite, ešte si užívam prázdniny. Ďakujem krásne, thank you so much. Pretty woman, thank you. Coffee.
Fú, ja už fakt nevidím ten mobil. Som na gymnáziu a tento rok maturujem. Takže tak, išla by som ešte na prechádzku. Štofy. Okay guys, I'm gonna show you the view. Idem ukázať výhľad. Terasa. Thank you so much. Spain, yes. Nie, môj priateľ tu býva. My boyfriend lives there. It's my boyfriend's house. Thank you. Nice house. Is he Spanish? No, he can speak Spanish, but he's from Slovakia, as I am. Hello, thank you so much. Áno, momentálne som sama doma. You from America? No, I'm not from America, I'm from Slovakia. Hi, hello. Room tour? No, sorry. Táto zase, ale Samka, vítaj. Vítaj. Lip combo, mám Kiko Milano 31 lip gloss a mám aj Kiko Milano lip liner, ale nepamätám si akože odtieň, takže ti nepoviem prepáč. Oficiálne sme spolu rok aj 3 mesiace. Sneh? Nie. Je tu u nás tak teplo, že mám krátke rukavy. Do you like Poland? I've never been to Poland, so yes. Hello. How are you? I'm fine, thank you. Tak keďže on žije tu a ja na Slovensku, tak cez sociálne siete sme sa spoznali. From Slovakia. Have a nice day. Thank you. Have a nice day too. Fú, dievča, ja ten model nevidím. Are you model? Yes.